A ty čítaš knihy? No nečítam, lebo sú drahé. No. Drahé. Ty? Ja čítam, ja. Fakt? Môžem ti požičať, ak by si nejakú chcela. A to by bolo super, no. A ty akože sa točíš v tomto biznise, hej, s knihami? Ja s knihami vyrastám, ja mám toľko kníh, že neprečítaš do konca Fakt? života. Ty kokos, ty si riadny. A to akože aj vydávaš, alebo? Jasné. Akože momentálne napríklad chystáme vydať knižku Jánovi Feketému, neviem, či poznáš. A je to taká zaujímavá knižka. Že ten z modrého kameňa? Z modrého, áno. Taký? Aj knižka sa točí okolo 14 modrokamenčanov. Wow. Volá sa to Zo života obyčajných modrokamenčanov. Akože to je o nich. To je o nich, je to brutál pecka. Ale je to ako drahé nie teraz, akože tie knihy a toto všetko, ten biznis. To potrebuješ aj prachy na to, nie? Že sa točiť a... Tak určite nikto ti zadarmo tie knižky nevytlačí, ale napríklad on sa zdal honoráru, pán Fekete, takže my potrebujeme iba peniaze čisto na tlač. No aj sme získali taký grantík malý, ale nepokrie to ani štvrtinu nákladov, tak sme sa rozhodli pre Startlab, lebo tam sa dá vyzbierať proste na tú knižku. Som ešte, akože teraz to počujem, akože počula som to už ten Startlab a to je, že ako môžu prispieť ľudia proste na vydanie knihy a... No to presne tak funguje, že sa ti páči tá knižka, chceš, aby uzrela svetlo sveta, tak ju podporíš. Buď tam pošleš ľubovoľný počet peňazí a nič za to nechceš, alebo si vyberieš nejakú odmenu a my tam tých odmien máme asi 4-5. Ty kokos, takže dostaneš aj knihy? Dobre, ako rozumiem, dostaneš knihy a ešte aj dačo naviac? V dnešnej dobe dokonca sú to knihy ešte s pôvodnou tou DPH-čkou. Wow. A ty si vyberieš, buď chceš knihy, hej, aby si zbohatla trošku, alebo si vyberieš tričko a budeš to nosiť na tričku. Je to taká zaujímavá grafika. Čiže dostaneš normálne viac kníh. Wow. A keď chceš a podporíš to najvyššou sumou, alebo ešte ľubovoľne nad to, tak môžeš byť v tej knižke uvedená ako podporovateľka. Čože? Že ešte aj v knižke? Presne tak. Ty kokos, už si mala niekedy svoje meno v knižke? Čo si, neblázni. Akože byť... Nie je to ešte mať knihu a takto získať proste? Ale ak nie si dosť bohatá, to nevadí. Ja ti chcem povedať, že ty aj keď tam pošleš tie prachy a náhodou sa na tú knižku nevyzbiera, tak vlastne oni sa ti vrátia. Akože neprepadnú ti nikde tie peniaze. Buď dostaneš tú odmenu, tú knižku, alebo sa ti peniaze vrátia. Super, sa mi páči celkom tá myšlienka. Super. A toto je tvoje? To je všetko moje, áno. To je moje bohatstvo. Myslím si, že knihy sú najmä pre bohatých, ale bohatých duchom, hej, že tak to ja myslím. Aha. To ti stačí byť bohatý duchom? Mne? No. Že som ja bohatý duchom. Či ti to stačí? No asi hej, čo ja. Nejdeš na kávu? Som vydatá ja už.